Takže čaute ľudia, môžeme si natočiť niečo o tej platecarrie, vlastne o mojom setupe, ktorý používam na Airsoft. Takže toto je vesta Tasmanian Tiger MK4. Je to vo farbe, tá vesta je vo farbe Coyote, je to veľkosť M. Také základné veci, čo si môžeme povedať, je hneď z vrchu máme logo Tasmanian Tiger. Tu máme hneď priehradku, o ktorej si môžete dať čokoľvek, čo chcete. Máme tu nejaké veľko na našivky a podobne. Potom máme tu front panel, ktorý sa dáva na suchý zips a pod neho idú potom tieto bočné kamermendy, ktoré sa uchytávajú pomocou suchého zipsu takisto. Vesta má lanko na systém rýchleho zhodenia. Takisto ešte má aj ďalšiu sponu na systém rýchleho zhodenia. Po bokoch máme dve vnútorné sumky na zásobníky alebo vysielačky. A vo vnútri sa nachádzajú dve prehliadky na pláty alebo na balistické vložky. Tu je jedna, ktorá je poistená suchým zipsom. A tu je druhá, tu sú obidve. Takisto to je aj vzadu. Na rýchlejšie vyťahnutie tu máte túto pomocnú šnurku alebo túto kordúru, za ktorú potiahnete a si to hneď vyklopíte. Môj setup obsahuje taktické nožnice na rozstrihnutie pri poranení a podobne. PTT-čko pre vysielačku, ktorú mám tu na vzadu. Takisto na veste mám dva sumky, ktoré pojmú 4 zásobníky AK. Na boku mám jedno púzdro na turniket zo X-kou. A na pravej strane mám jedno púzdro na granát a IFAK. Čo by som tie veste viac povedal? Má všetko, čo potrebujete. Tu máte ešte prenosnú ručku a keby bol niekto zranený, za túto ručku ho viete potiahnuť. Zároveň máte gumky, ktorými si nastavujete bočné kamerbendy podľa veľkosti, akú potrebujete, ak chcete, aby on sedel. A takisto tu je vedené lanko, ktoré keď zatiahnete, vesna z vás spadne. Takže to obsahuje môj plate carrier build.